Ako nás môže Róza takto klamať? Ja, naozaj nám klame. Samozrejme, že nám klame. Veď si hovoril, že bežala. A nám tvrdí, že umiera. Ty, však to je presne, jak pri ňaňkovom Ujkovi. Čo pri ňaňkovom Ujkovi? No, on ležal na smrteľnej posteli, hej? Potom sa postavil, obehol okolo chyži paru kolečiek, ľahol si nazad a povedal, že teraz môžem umrieť. A on zomrel. Ja som tušila, že sa jej nedá veriť. Ale toto, že sa máme starať o Zorku, to bol tvoj nápad. Ty si dobre hovoril, že sme si mali vyžiadať tú lekársku správu. Počkej, toto som hovoril? A čomu sme si ho nevyžiadali? Pretože som úplne zabudla, že je rovnaká striga ako babka. Ona si normálne zo mňa spravila poskoka. Skôr zo mňa, nie z teba. Sme v tom predsa spolu, nie? Vitka? No? Ale keď sa tak na Rozu pozrieš, to ona nevyzerá prost dobre. Mikinko, ona nevyzerá dobre, odkedy si ju pamätám. Róza. Nehovorím, ona je pozorka. Ona normálne vycítila, že niečo tušíme. Haló? Hej. Dobre, idem. Idem. Čo chce? Že by som jej prišiel zohriať mlieko. Tak tento raz jej to mliečko zohrieme spolu.